Milé manikérky, máme za sebou úžasnú sobotu. Mali sme super prvý slovenský manikérsky kongres. Áno, Miriam, áno, poprosím nejaké vyjadrenie. No ja mám teda úplne úžasný pocit z dnešného dňa. Takže bol to prvý ročník Slovenského manikérskeho kongresa v Trenčine a samozrejme tá účasť bola výborná. Bola pozitívna atmosféra a budeme robiť ďalší ročník, takže na to sa veľmi teším zase takto o rok v Trenčine. Mariana? Ďakujem za príležitosť zúčastniť sa tohoto skvelého manikérskeho kongresu a prispieť tak k vzdelávaniu a uvedomeniu manikériek, aby sa z nich stali odborníčky. Ja tiež ďakujem, bolo mi veľkým potešením, že som tu mohla byť súčasťou tohto skvelého tímu a budem sa tešiť na budúce. Ďalšia dáma? Ďakujem za pozvanie a bolo mi cťou, že som mohla trošku namotivovať žienky, aby teda stratili strach a naopak išli s pocitom víťaza do akcie. Alenka? Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie, za to, že som tu medzi tými dievčatami. A som veľmi rada, že dnešné mladé manikérky sa chcú stať s úspešnými manikérkami. Teší ma. A čo je heslo? Sme víťazi. Som víťaz! Som víťaz!